Dobrý deň. Dneska vám chcem predstaviť ďalšiu drevinu, v ktorej robíme, a je to sibírska borovica. S touto drevinou vlastne máme veľmi dobré skúsenosti, lebo aj my ako tretia generácia stolárskych majstrov, tak môj starý otec, môj otec robili okná z tejto dreviny. Je to drevina, ktorá nie je vždy v ponuke, lebo v našich klimatických podmienkach nerastie, ale keď už je vlastne dostupná a môžeme s nej vyrábať okná, tak sme sa rozhodli, že vám ju ponúkneme. Je to drevina, ktorá je drahšia, lebo sa dováža a jej vlastnosti sú oveľa lepšie, ako je smrek. Je pevnejšia, je hustejšia, je ťažšia. A my ju chceme ponúkať, alebo vlastne ponúkame klientom v decembri v cene smreku a odporúčam vlastne každému, kto zvažuje okna, aby si možno sa zamyslel a porozmýšľal nad tým, že či by si neobjednal okná zo sibírskej borovice. Ďakujem za váš čas a teším sa na ďalšie video. Dovidenia.